Veď sa pozrite, čo sa deje v tom svete, v tej Amerike, že po 18 rokoch si nejaká žena spomenie, že bola niekým znásilnená a na základe takéhoto tvrdenia začne vydieranie, mediálny lynč a neúčelné trestné konania. Hádam, mi pán Lina, nechcete tvrdiť, že 10 rokov na oznámenie trestného činu znásilnenia je málo. Premlčacia doba začína vždy plynúť momentom znásilnenia tej ženy. Tak asi o tom vie, všimne si to, keď ju niekto znásilní a môže ten trestný čin nahlásiť. Ja mám otázku na pána Glúka, že či sa nechystá ospravedlniť za svoje výroky na adresu žien o tom, že si musia všimnúť znásilnenie, keď sa im stane, a aký máte možno postoj teraz po tom, čo sa prehodnotili tie premlčacie lehoty? Pani kolegyňa, viete, že s denníkom aj nekomunikujeme, ale v tejto chvíli urobím výnimku a môj výrok bol hrubo politicky zneužitý ako celá téma, čo je možno, že hanbou, že sme sa nechali takto emočne nejakým spôsobom vyburcovať. A ja som tam nepovedal nič iné, len holú pravdu. Váš výrok potom zdieľali viaceré preživšie sexuálneho násilia. Ženy, ktoré to naozaj prežili a vyjadrovali sa k tomu, že ako ste už aj vy spomenuli, že na tú traumu neexistuje jednoducho nejaká premlčacia doba. Takže preto sa na to konkrétne pýtam. Samozrejme, rešpektujem vašu otázku, pani kolegyňa, ešte raz. A tá trauma samozrejme neprebolí nikdy. A ja sa pýtam, ale čo má byť účelom trestného zákona? Potrestať toho páchateľa. A ja som túto problematiku konzultoval aj s odbornou verejnosťou priamo v pojednávaní a... Pred tým schváľovaním? A teraz, hej, po tom celom, čo sa spustilo, však samozrejme to vnímam. A najväčší problém je to, že častokrát takéto ženy, ktoré sa aj s odstupom času rozhodnú podať trestné oznámenie. A teraz vôbec sa nemusíme baviť o tom, že to je po 5, 6, 10, 15 rokoch s odstupom času, dobre? Prejdú, teda dojde to na súd, a po tom súdnom pojednávaní odídu s veľkým pláčom a skončia v depresiách, pretože advokát obvineného tú ženu dokáže tak ponížiť, pretože absolútne dokáže rozbiť dôkaznú situáciu, pretože s uplynutím toho času je veľmi ťažko to preukázať.